Prečo sa médiá nazývajú mienkotvorné? Položili ste si už niekedy túto otázku? Určite ste si už mnohokrát na sebe všimli, že čítanie alebo pozeranie správ v televízii nás často vyvoláva strach, hnev alebo nedôveru. Nie je to náhoda. Takéto emočne podfarbené informácie obchádzajú naše kritické myslenie a nám hrozí, že aj zavádzajúcu, nepresnú alebo vyslovene klamlivú informáciu príjmeme ako pravdu. Na druhej strane, kedykoľvek sa spochybní pravdivosť alebo relevantnosť informácií v médiách, človek je hneď považovaný za konšpirátora. Veď napokon, prečo by nám médiá klamali? Že? Škoda, že podobnú otázku si nepoložili Nemci tesne pred vypuknutím druhej svetovej vojny, keď o Židoch čítali, že sú to šváby, ktoré treba vyhubiť. Dnes vám poviem o 4 manipuláciách, ktoré sa v médiách aktívne používajú a na ktoré by ste si mali dať pozor pri konzumácii obsahu na internete. A na záver vám poviem, kde konkrétne v dnešnej dobe môžeme nájsť príklady týchto trikov. Prvým takýmto trikom je falošná autorita. Vety, ktoré začínajú podľa odborníkov, znejú presvedčivo, že treba si však dať pozor, či sú v článkoch uvedené ich mená, kvalifikácia, dohľadateľné dôkazy k ich tvrdeniam. Častokrát sa stáva, že k situácii sa vyjadruje na oko odborník, ktorý však s danou problematikou nemá nič spoločné, alebo je len zaujatý. Má však titul a ten vzbudzuje rešpekt a my informáciu príjmame nekriticky. Falošná nestrannosť. Médiá nám furt tvrdia, že poskytujú nestranné informácie. Ale ak sa do nich hĺbšie začítate, častokrát prezentujú len fakty, ktoré potvrdzujú naratív, ktorý chcú odprezentovať. A keď ich veľa z rôznych zdrojov vytvárajú ilúziu nestrannosť, aby ste dospeli k správnemu záveru. Žiaľ, takéto praktiky sa dejú na celom spektre informačného priestoru. Metóda biele nite v čiernom plátne. Ako táto metóda funguje? V článku alebo reportáži, ktorá pojednáva o určitej skupine ľudí alebo jednotlivcovi, sa spomenie aj niečo zámerne zlé. Na prvý pohľad súvisia. Napríklad sa spomínajú spolu s teroristami, zločincami alebo inými škandálmi. Tieto asociácie fungujú na podvedomej úrovni a my si vytvárame falošný dojem, že tieto skupiny alebo osoby spolu súvisia a začne to v nás vyvolávať rovnaké emócie. Tak ako biela niť šitá do čiernej látky vyzerá z diaľky sivá a človek sa musí pozrieť blízka, aby videl jej skutočnú farbu, tak je to aj v prípade odhaľovania pravdy o činnosti tejto organizácie. Autor jednoducho využíva skutočnosť, že väčšina ľudí nemá čas na to, aby si informácie, ktoré dostávajú, dvakrát overili alebo hlbšie analyzovali. A preto sú takéto metódy extrémne nebezpečné. Toto manipulovanie s obrazmi, emóciami a vytváraním požadovanej mienky o cieľovej organizácii alebo jednotlivcoch prostredníctvom takýchto publikácií sme už mohli zažiť v minulosti, kedy sa napríklad vzdelané nemecké obyvateľstvo nechalo pomocou mediálnej propagandy presvedčiť, že Židov treba povraždiť. Zrkadlové obvinenia. Táto metóda je ešte sofistikovanejšia. Manipulátor obviňuje obeť presne z toho, čo robí on sám. Takýmto štýlom odvádza pozornosť od daného činu a metie verejnosť, pretože pôvodne mali opačný názor. Táto metóda však funguje iba vtedy, ak sa druhej strane nedá priestor na vyjadrenie a reakciu, pretože z médií je potom počuť iba jednu stranu. Ľudia začínajú klamstvu veriť, pretože je prezentované s dôverou a priestorom v médiách. Ako sa však takýmto metodám brániť? Najlepším spôsobom je zapnúť kritické myslenie a začať spochybňovať hlavne bombastické informácie, ktorých je zrazu plný informačný priestor. Ale hlavne overovať si informácie a vždy sa na správy pozrieť z oboch pohľadov. Bohužiaľ, v poslednej dobe sa takéto metódy používajú na očiernenie medzinárodného hnutia Allatra. Kým vo svete nás rešpektujú a volajú na klimatické samity ako odborníkov, na Slovensku a Česku nám chodia výhražné správy a situácia sa už tak vymkla spod kontroly, že my účastníci sa začíname báť o svoje zdravie. A médiá nás úplne ignorujú. Asi ich nezaujíma náš pohľad ani postoj. Lebo však, kto by chcel počuť názor od sektára s vymytým mozgom? Naozaj vám mrzí, že to už dospelo až do tohto bodu, kedy tie médiá, ktoré tvrdia, že sa držia novinárskej etiky, sa v konečnom dôsledku len odvolávajú jeden na druhého a vyslovene klamú. A takto pomaly sa mení verejná mienka a rozdeľuje spoločnosť. Pretože stokrát povedané klamstvo sa stáva pravdou. Jedinou obranou voči takýmto manipuláciám je kritické myslenie. Kým si ho však neobnovíme, stávame sa všetci terčom.